17. apríla uplynulo 30 rokov od úmrtia jedného z najvýznamnejších holíckych rodákov, profesora Daniela Rapanta. V deň tohto výročia pripravila Matica Slovenska v Holíči spomienkové podujatie pred budovou evanjelického kostola. Jeho hlavný organizátor Pavol Mihal na ňom privítal žiakov, pedagógov, zástupcov mesta, matičiarov i ďalších holíčanov. V príhovore prítomným približil život a dielo tohto najvýznamnejšieho novodobého historika, zakladateľa modernej historiografie, pedagóga a rektora Slovenskej univerzity, ktorý sa narodil 17. apríla 1897 v Holíči. Ťažisko vedeckej práce Daniela Rapanta spočívalo v spracovávaní národnostnej problematiky od prvej polovice 18. storočia do memorandového roku 1861. Rozhodujúcim spôsobom však zasiahol aj do problematiky najstarších dejín Slovenska, keď ako prvý vedecky vyvrátil názor o neosídlení prevažnej časti územia Slovenska pred 13. storočím. Bol manželom herečky Hany Meličkovej, s ktorou mal dve céry. Zomrel 17. apríla 1988 v Bratislave vo veku 91 rokov. Pochovaný je na Národnom cintoríne v Martine. Daniela Rapanta, podobne ako aj niekoľkých ďalších významných rodákov, si Holíčania uctili trvalou pamiatkou. Jednu z ulíc nazvali jeho menom.